Vínsko odišiel. No tak mu povedz, nech sa rýchlo vráti. Ale starosta, vy ste úplne privrstení. Normálne, zemrel. Nečakaná udalosť prinesie spor Hornákov s Dolňákmi. Polovička tela leží na šonkatlastri. Vínco bol odjak živa náš, tak si ho láskavé, prestante privlasnovať. A Erike chýba smútočný outfit. Nemám si čo oblesť, víš? Nevideli ste tady tohle tie dáke černé šaty? Ne! Horná Dolná, vo štvrtok o 20:30 na Markíze.